Sledujete a počúvate Liptovcast. Možno viete, že my s miestnou akčnou skupinou Dolný Liptov dlhodobo spolupracujeme. Už je to takmer druhý rok. No a stáva sa už takou malou tradíciou, že vždycky tieto koncoročné epizódy sú práve venované miestnej akčnej skupine. Čo je inou zaujímavou tradíciou je to, že každý jeden z nás, aj z nás, ale určite aj z vás, milí poslucháči a diváci, máme tú tendenciu sumarizovať na konci roka to, ako sme boli úspešní, ako sme boli neúspešní, v čom sme boli dobrí, v čom sme zase mohli byť ešte o čosi lepší. No tieto veci, ako sa dejú každoročne na konci roka, tak presne tieto veci sme sa rozhodli, že budú predmetom aj epizódy, ktorú práve v tejto chvíli sledujete. Našim hosťom je Rastislav Horváth, štatutár miestnej akčnej skupiny Dolný Liptov. Vítaj. Ďakujem pekne za pozvanie. Ako som spomínal na začiatku, tak hlavnou témou tejto epizódy bude sumarizácia kalendárneho roka 2024 z pohľadu vašich aktivít. Možno ešte je dobre dodať našim divákom a poslucháčom, že raz ste tu už druhýkrát a v tom prvom dieli sme sa rozprávali o tom, čo vlastne miestna akčná skupina je, aké má kompetencie, čo vykonáva, komu tým pomáha. To už v tejto chvíli rozoberať nebudeme, tak ak vás to zaujíma, tak si to pozrite v našom archíve, nájdete ho na www.liptovcast.sk. Dnes ideme sumarizovať rok 2024. Tak aký bol rok 2024 pre miestnu akčnú skupinu Dolný Liptov? Dobrý. Ja si myslím, že to bol dobrý rok. Myslím si, že to bol úspešný rok. A podarilo sa nám zrealizovať všetky podujatia, ktoré sme si dali do nášho plánu, ktoré sme aj schválili, predstavili teda valnému zhromaždeniu a schválili valným zhromaždením. Takže z tohto pohľadu môžem povedať, že ten rok 2024 bol dobrý, ale náročný. To je presne moja ďalšia otázka, že keď si povieme škálu náročnosti, pretože ty si štatutárom Másky od jej založenia, keď si tento rok 2024 položíme na škálu náročnosti, tak kde by sme ju umiestnili? No, keby som to mal povedať od 1 do 10, pričom 10 je už ten úplne extrém náročnosti, tak dal by som ho niekde, alebo označil by som ho 7. Takže vlastne viac dobrý. Dobrý, ale viac náročný. Naozaj. K tej náročnosti, pretože mali sme mnohé výzvy, ktoré sme museli v tomto roku zvládnuť. A naše obdobie sa blíži ku koncu, alebo obdobie čerpania sa blíži celkovo ku koncu. A bolo treba naozaj tie procesy možno akcelerovať, možno urýchliť a popri tom sme ešte museli zvládať ďalšie aktivity, ktoré sme si, ako som už povedal, naplánovali. No a z tohto pohľadu to bola tá náročnosť dosť taká vyššia. Každý, kto sleduje politiku, aj keď táto relácia nie je o politike, ale každý, kto tú politiku sleduje, vie, že rok 2024 priniesol so sebou aj rôzne roztrasenia, rôzne neistoty, ale vo svojej podstate vaše spoločenstvo členov a vaša vôbec aktivita ako Masiek je tu na to, aby európske financie pomáhala správne využiť už tým koncovým ako keby prijímateľom, teda miestnemu družstvu alebo miestnej obci, hej, a tak ďalej, tak ďalej. Takže robí sa taký ako keby bypass okolo štátnej politiky. Alebo sa mýlim, môže, povedzme, istá neistota na domácej politickej scéne zatriasť aj tým, či koncoví užívateľia obce, alebo súkromný sektor, alebo občiansky sektor dostanú alebo nedostanú peniažky, ktoré im pomáhate sprostredkovať? Správne si povedal, že naša miestna akčná skupina je to v prvom rade na to, aby pomáhala dostať európske financie, európske peniaze k tým žiadateľom, ktoré sú v našom území. Hej, čiže k podnikateľom, poľnohospodárskym subjektom, obciam a podobne. Ale jednoznačne treba povedať, bez dobre fungujúceho štátu, ktorý nastavuje pravidlá, nastavuje aj stupeň byrokracie, tak bez tohto dobre fungujúceho systému to nepôjde.
A tu na žiaľ musím povedať, že ani zďaleka to nie je výhra. Práve máme taký pocit, že tie nastavené pravidlá, ktoré stále sú, a to je už po mnohých rokoch, ktoré ako miestna akčná skupina fungujú, alebo celkovo ako fungujú miestne akčné skupiny na Slovensku, tak stále sa nám nedarí z pohľadu štátu tieto procesy vyladiť tak, aby boli jednoducho nastavené, transparentne nastavené, aby bolo možno aj efektívne nastavené a účelne, aby sa to ten zmysel naplnil a tie financie, aby sa dostali rýchlo, transparentne a povedal by som aj tak ako úderne rýchlo k tým žiadateľom. Aby im naozaj pomohli. Ja len poviem, že my sme si už v tej predošlej epizóde povedali, že práve vaša maska Dolný Liptov patrí medzi najúspešnejšie vôbec s pomerne veľkým čerpaním všetkých zdrojov, ktoré končia práve u ľudí a u združení a subjektov, ktoré to potrebujú. Vás je dokopy 59 členov miestnej akčnej skupiny Dolný Liptov. Pričom, ak to správne rozumiem, tak projekty, ktoré pomáhate alebo sprostredkujete, jednoducho tá pomoc, ktorú vy pomáhate doručiť, sa odráža od problémov alebo od víziev, ktoré majú jednotliví členovia. Hej? Mali sme tu počas celého roka starostov, ktorí jedného dňa potrebovali nový chodník, vy ste im to pomohli nejakým spôsobom realizovať. Hej? Aké boli potreby vašich členov v roku 2024? A možno, ak to vieme tak nejak generalizovať, tak aké sú súčasné problémy vašich členov? Možno na úvod mojej odpovede treba povedať, že my neprerozdeľujeme prostriedky náhodne. Hej? Celé naše fungovanie, aj miestna akčná skupina, je postavená na tom, že musíme mať zadefinovanú stratégiu, akým spôsobom financie, ktoré sú pre nás určené, budeme čerpať v rozmedzi nejakého časového obdobia, povedzme do toho roku 2025, pretože v 2025 končí to obdobie financovania a bude musieť vzniknúť ako keby nové, alebo miestne akčné skupiny budú musieť byť znovu schválené, aby mohli ďalej fungovať na ďalšie roky. V našom prípade naša stratégia bola postavená tak, že my sme si dali, pretože tu máme práve členskú základňu, ktorá je zložená najmä z obcí Dolného Liptova, takmer všetkých obcí Dolného Liptova a mesta Ružomberok, tak samozrejme gro tých finančných prostriedkov je určené pre samosprávu, pre obce. No a tu sme aj v tomto roku vyhlasovali práve tie výzvy, ktoré sme mali pocit, že práve tam je ten najväčší dopyt zo strany obcí, a to bolo najmä na projekty určené na rekonštrukciu kultúrnych domov, domov smútku, športovísk alebo ihrísk v obciach, nazvime to nejakej občianskej infraštruktúry, ale taktiež aj na rekonštrukciu miestnych komunikácií, chodníkov v obci, nejakých prepojovacích chodníkov, ktoré majú. A to sú všetko projekty, kde sme cítili, že tie obce povedali, že tak v tomto by chceli pomôcť a my sme veľmi radi, že aj v tom tá naša stratégia bola správne zadefinovaná, pretože tieto opatrenia všetky sme mali v tej našej stratégii podchytené ako oprávnené. Zároveň keď sa prenesieme na tú ďalšiu zaujímavú skupinu, a to sú napríklad podnikateľské sektory, tak tam sme podporili poľnohospodárske subjekty, ako sú napríklad družstvá, kde sme im pomohli so zakúpením poľnohospodárskej techniky alebo technológie, prípadne nejakých motorových prostriedkov slúžiacich pre poľnohospodárstvo a podobne, ale taktiež, keďže aj naše územie, náš krásny Liptov je hodne zalesnený, tak máme tu veľa lesov, máme tu veľa obhospodarovateľov lesa, takže sme vyhlasovali výzvy aj pre zakúpenie lesníckej techniky, technológie, a práve tieto subjekty, ktoré sa o les starajú, tak mali možnosť prostredníctvom nás si aj takýmto spôsobom pomôcť. Inak každého, koho zaujíma aktivita miestnej akčnej skupiny Dolný Liptov a všetky zrealizované projekty, tak
dve cesty sú, ako zistíte najefektívnejšie, že čo sa všetko podarilo. Prvá cesta, tá najzákladnejšia je nájsť si na internete internetovú stránku miestnej akčnej skupiny Dolný Liptov, kde je v sekcii zrealizované projekty. Máte pekne všetko zoradené. Ak volíte iný spôsob, tak sledujte Liptovcast každý mesiac. Každý mesiac jeden diel je práve určený miestnej akčnej skupine Dolný Liptov a projektom, na ktorých pracovali a ktoré boli úspešne aj zrealizované. Je tam toho skutočne hodne. Keď si vezmeme celé spektrum kompetencií miestnej akčnej skupiny Dolný Liptov, teraz myslím kompetencií ako súbor všetkých úloh, ktoré musíte počas roka 2024 stihnúť, počas každého roka, nielen počas roka 2024, tak keď to tak spätne vezmeme, tak čo vám tak najviac vyšlo? Na čo si tak povie, že áno, že ak by mal byť rok 2024 poskladaný z jednej jedinej veci, tak toto by bola tá vec. Je to zložité. Teraz tá otázka je zložitá v tom, že dať to do jednej veci. Neviem, či sa mi to aj podarí, pretože z nášho pohľadu by som to možno rozdelil do takých dvoch vecí. Tá prvá vec je, že sme naozaj úspešní, čo sa týka prerozdeľovania prostriedkov, čo sa týka zvládania toho manažmentu, zvládania grantového mechanizmu ako takého. A to, čo teda sme mali my pridelené, aby sme sa o to starali, aby sme to dokázali správne prerozdeľovať do projektov, do úspešných projektov na Liptove, tak to si myslím, že sa nám podarilo, pretože v súčasnosti môžem povedať, že za integrovaný regionálny operačný program, kde sme mali nejakú svoju alokáciu finančných prostriedkov, máme prerozdelených už viac ako 97% prostriedkov a za program rozvoja vidieka, ktorý ešte aj v budúcom roku budeme ako keby dočerpávať a ešte na nejaké projekty prerozdeľovať, tak máme vyčerpaných viac ako 91% prostriedkov. To je naozaj, tak ako si správne povedal, že patríme medzi najúspešnejšie, to je doklad toho, že je to tak. V kontexte, keď to porovnám so všetkými miestnymi akčnými skupinami dokopy na celom Slovensku, aby sme si vedeli urobiť ten obraz, tak miestne akčné skupiny na celom Slovensku dosahujú toto čerpanie na úrovni 17%. Versus naše čerpanie nad 97 alebo respektíve 91%. Takže z tohto pohľadu je to naozaj úspech. Tá druhá vec, ktorú by som chcel povedať, že miestna akčná skupina tu je nie len preto, aby sme prerozdeľovali granty a prerozdeľovali prostriedky, čo je úžasná vec, čo je super, ale hlavne s našou snahou je aj robiť ďalšie aktivity pre to územie. My to nazývame animačné aktivity. A tam si už správne aj načrtol a povedal, že sme sa pustili do obnovy tradičného ondrejského trhu, alebo jarmoku, ktorý mal veľkú históriu, alebo teda tradíciu v Ružomberku. A robíme ďalšie aktivity v podobe krásneho športového podujatia pre rodiny s deťmi, letného podujatia s názvom Ovečka Valaška v Čutkovskej doline. Tam už máme 8. ročník za sebou, veľmi úspešný. Zúčastnilo sa na ňom viac ako 600 ľudí. Musím sa tu poďakovať aj areálu Obrovo alebo Kolíbe Fatranke za stálu spoluprácu, ktorú s nimi máme. Rozdali sme viac ako 200 vstupov do športového areálu Obrovo, kde deti to mohli získať za odmenu, ak sa zúčastnili tých našich aktivít. Taktiež nemôžem zabudnúť na výtvarnú súťaž, kde sa snažíme opäť nastolovať také témy typu, ako vidíš Liptov, ako vidíš tradície na Liptove, Liptov je tvoj domov a podobne. A hľadať takú aj cez to umenie, cez to detské umenie, hľadať takú integritu tých detí s tým našim domovom, s tým našim Liptovom. Takže, a to určite sú ešte aj ďalšie aktivity, ktoré som teraz nevymenoval, ale toto sú všetko akcie, ktoré nás veľmi tešia, robíme ich veľmi radi a hlavne sa takýmto spôsobom snažíme spájať ľudí a spájať sa naozaj pre rozvoj, pre lepší život na Dolnom Liptove. Ty
Ty patríš do predsedníctva Národnej siete miestnych akčných skupín vždycky mám povedať takú tendenciu miestnych akčných skupín Dolný Liptov, nie vy ste jediná, ale patríš medzi členov predsedníctva na národnej úrovni všetkých masiek. Aký majú podľa teba ostatné masky rok 2024? Teraz naozaj povedzme to tak, že tu neberieme ako hovorcu miestnych akčných skupín a tak ďalej, ale aký máš ty z toho dojem, čisto subjektívny? No, ak by som to mal zhodnotiť za národnú sieť, ako teda člen predsedníctva, národná sieť miestnych akčných skupín Slovenskej republiky je, môžem povedať, veľmi aktívna organizácia stavovského charakteru, pretože združuje viac ako 80 miestnych akčných skupín na Slovensku. A tento rok bol veľmi intenzívny z pohľadu jej činnosti, pretože snažila sa hlavne advokovať všetky procesy a možno tú takú ako politiku so štátnymi orgánmi, pretože tá situácia je veľmi alarmujúca. Ako som už spomenul, je tu nejaká vyčlenená alokácia pre všetky miestne akčné skupiny, teda rozumejme pre územia Slovenska, ktoré môžu ísť do lokálnych komunít a tie financie sú na to určené. A my v súčasnosti máme čerpanie na úrovni 17%. Takže naozaj z tohto pohľadu je tá situácia veľmi zlá a národná sieť sa snaží stretávať, rokovať s riadiacimi orgánmi. Dokonca sa snaží brať si príklady dobrej praxe z iných členských štátov, konkrétne to je z Českej republiky, kde sme sa zúčastnili aj bilaterálneho rokovania s českou stranou, aby sme pomohli ukázať, ako sa dajú procesy zlepšiť, ako sa dajú procesy zrýchliť, stransparentniť, aby to čerpanie naozaj skončilo tam, kde má, aby to skončilo v tých územiach, ktoré častokrát bytostne potrebujú podporu, bytostne potrebujú financie na to, aby dobré veci vznikli. Pretože v tých územiach sú úžasní ľudia. Úžasní ľudia, ktorí majú výborné myšlienky, ale stačí im relatívne malá finančná podpora na to, aby tie úžasné myšlienky vznikli, aby sa pretavili do reality, do praxe. Ale ak je to sprevádzané komplikovaným systémom, častokrát prebyrokratizovaným systémom, je to veľká škoda. Je to veľká škoda a toto žiaľ sa nám nepodarilo stále nejakým spôsobom odstrániť a preto sa snažíme aj zo strany národnej siete poukazovať na to, čo sa dá zlepšiť a podávať ako pomocnú ruku ministerstvu. No a či sa nám to podarí, tak to ešte ukáže čas. Stále tie rokovania prebiehajú, stále je tu aj vyvolávaný určitý mediálny tlak, tak ale musíme sa snažiť ďalej a veriť, že sa to podarí. No, rok 2025, a to už teraz vieme, bude spojený s mnohými výzvami. Niektoré sú úplne nové, niektoré sú trošku priťažené. Teraz hovorím najmä o zvýšenej dani za pridanú hodnotu. Hovorím o novej transakčnej dani. Hovorím taktiež aj o nových problémoch súvisiacimi so zmenou financovania miest a obcí jedno s druhým. Ako som už na začiatku spomínal, tak vaše projekty by mali reagovať na potreby vašich členov. Očakáva, že pod vplyvom týchto zmien často negatívnejšieho charakteru. My nechceme, aby táto relácia bola negatívna, ale toto je dôležité si povedať, že očakáva, že pod vplyvom týchto meniacich sa víziev a príťažujúcich víziev sa budú meniť aj potreby vašich členov ako miestnej akčnej skupiny Dolný Liptov? No určite sa dá očakávať, že hlavne zo strany samospráv, ale nie len zo strany samospráv, aj podnikateľských subjektov alebo občianskeho sektora tu dôjde možno k nejakému poklesu výkonnosti z pohľadu realizácie projektov. Pretože treba si vždy uvedomiť, že aj na projekty, ktoré sa realizujú prostredníctvom miestnej akčnej skupiny, hlavne pre ten občiansky sektor, alebo teda pre ten podnikateľský, je potrebné vždy mať spolufinancovanie.
No a pokiaľ dôjde k aj finančnému zaťaženiu vzhľadom ku konsolidácii alebo vplyvom iných daní a ako si aj spomenul transakčné dane a podobne, tak tým pádom zostane menej podnikateľskému sektoru na nejaké investovanie alebo nazvime to spolufinancovanie týchto projektov. A rovnaká situácia podľa mňa bude aj na strane obcí, ktoré síce u nás majú 100% financovanie, ale treba si tiež uvedomiť, že tá príprava projektu si niečo vyžaduje. Vyžaduje si nejaký finančný náklad a pokiaľ oni budú zaťažení svojimi vecami, bežnými výdavkami a ostane im veľmi málo na investovanie alebo na kapitálové výdavky, tak v tom prípade budú mať aj veľký problém s prípravou vôbec takýchto projektov, ako je projektová dokumentácia, všetky inžinierské služby a činnosti s tým spojené, ktoré stoja nejaké peniaze. No a toto môže znamenať trošku také ohrozenie. Z pohľadu miestnej akčnej skupiny my vidíme ten rok 2025 v očakávaní takom, že budeme ukončovať obdobie. To znamená, že našim cieľom je, tak ako som povedal, v rámci programu rozvoja vidieka máme teraz 91% čerpanie, čiže stále nám zostáva nejakých 9%. Takže toto máme takú ambíciu, aby sme dokázali ešte vyčerpať týchto 9% a prerozdeliť medzi prioritne teraz medzi obce do nášho územia, aby sme čo najviac vyčerpali a mohli sa pochváliť, že bolo to 100%, ktoré máme vyčerpané. Ako to ale v praxi funguje? Teraz sa chcem spýtať na vec, že pokiaľ sa zmenia niektoré potreby vašich členov, viete vy tak promptne akože na to reagovať? Lebo vy fungujete v 7-ročných intervaloch. Viete ale byť tak akože operatívny v niektorých veciach? To je dobrá otázka. Odpoveď na to je, aby som bol úplne priamy, otvorený, pravdivý. Tá flexibilita je tam zložitá. V našom prípade je to zložité z toho dôvodu, že ako som povedal už predtým na začiatku, my fungujeme na základe nastavenej stratégie a áno, túto stratégiu vieme meniť, vieme ju modifikovať, ale nie je to zďaleka také jednoduché a flexibilné, ako by sme si to my predstavovali. To znamená, že tá sloboda, ktorú majú miestne akčné skupiny povedať si, pozrite sa, situácia sa rapidne mení, dynamicky mení, prichádzajú tu iné trendy v rámci fungovania štátu, možno aj globálneho fungovania. Poďme tie opatrenia, ktoré sme si pred 7 rokmi nastavili, nadraftovali, poďme ich zmeniť. A toto sa môže stať aj behom 2 rokov alebo 1 roka. Žiaľ, táto flexibilita u nás nie je taká, ako by sme si priali, pretože je opäť sprevádzaná tým, že každú takúto zmenu musíme konzultovať, odsúhlasovať, formalizovať cez riadiaci orgán, cez ministerstvo. No a tá spolupráca je v mnohom zložitá, tá flexibilita na strane hlavne ministerstva alebo riadiaceho orgánu a tak, ako sú nastavené procesy, je zďaleka nie taká ideálna, ako by sme si predstavovali. Tak prajme si, aby to v roku 2025 bolo lepšie. Presne tak. Je toto koncoročný diel, takže myslím si, že je dobré vstúpiť do nového roka s dobrými víziami. Keď už vstupujeme do toho nového roka, tak správny manažer plánuje dosť dopredu. Ty už máš určite diár, v ktorom sú popísané veci, ktoré ťa čakajú budúci rok. Nielen teba ako štatutára, ale celú masku ako takú. Čo by sme z toho diára vypichli? Čo je také, na čo sa... Povedzme, postavme to tak, že na čo sa najviac tešíš a druhá časť, že čo vám najviac akože zaberie na prípravu, na realizáciu, na energiu. No veľmi by som si prijal, aby sme opäť zrealizovali tie aktivity, minimálne tie tzv. Animačné aktivity, ktoré sme robili aj v tomto roku. To znamená 9. ročník Ovečky Valašky, a možno už 3. ročník Ondrejského trhu jarmoku, ktorý, musím povedať, aj vďaka spolupráci s mestom Ružomberok, aj vďaka spolupráci s Kultúrnym domom Ondreja Hlinku a našimi sponzormi bol tento rok mimoriadne úspešný, aspoň také sme mali spätné väzby, také boli reakcie. Čiže laťka je nastavená veľmi vysoko
a minimálne by sme ju chceli dosiahnuť a ak nie ešte aj preskočiť. Takže toto určite áno, ondrejský trh. Potom by sme taktiež pokračovali vo výtvarnej súťaži. Chceli by sme urobiť aj stretnutie našich členov, letné stretnutie našich členov. Takže toto sú tie aktivity tzv. Animačného charakteru. To, čo nás čaká a čo máme určite plánované, je úspešne ukončiť programové obdobie. To znamená dočerpať všetky financie, maximalizovať to čerpanie, ako som už spomínal, ukončiť to aj administratívne správne, aby nezostali nejaké resty v tomto starom období. No a ideálne sa pripravovať na nové obdobie, ktoré by malo byť pred nami. Uvidíme, čo nás čaká. Zase je tu kľúčový faktor štát, alebo teda ministerstvo, takže čo nám pripraví, aké podmienky pre nás dá. Zase z pohľadu môjho, alebo teda toho, že som členom národnej siete, je tu tá úloha, aby sme čo najviac v pozitívnom slova zmysle lobovali za masky, aby sme lobovali za to, aby tie prostriedky prichádzali do regiónov, aby zostávali v regiónoch, aby o nich mohli rozhodovať regióny, alebo teda ľudia tu z nášho prostredia a čo najmenej tej administratívy, aby do toho vstupovalo. Takže toto sú také priority, ktoré by sme chceli, ale tým, že prichádza trošku taký aj ten rok, kedy v podstate prelomový, že končí obdobie, nové obdobie ešte nezačne. Chceme sa začať orientovať aj na iné projekty, napríklad projekty cezhraničnej spolupráce z česko-slovenskej spolupráce alebo poľsko-slovenskej spolupráce, kde už máme skúsenosti, kde sme už nejaké projekty ako miestna naša skupina zrealizovali. A toto je oblasť, kde by sme chceli opäť vstúpiť, keďže nám trošičku viacej času tu bude na to poskytnutého, tak tu by sme chceli začať tú spoluprácu čoraz viac. Takže znamená to, alebo teda všetko nasvedčuje tomu, že nudiť sa teda nebudete budúci rok. Určite nie. Určite nie. Už budeme končiť pomaly. Ale keď hovoríme o sumarizácii roka, tak tak ťažko možno povedať, že všetky aktivity, ktoré ste úspešne realizovali, tak ste na ne boli sami a zároveň, keď to tak trošku rozšírim túto otázku, tak hoď ty si tu sám teraz ako zástupca masky, tak ani ty nie si sám v kancelárii, ktorý to robí. Čo by si tým ľuďom povedal takto na konci roka? Lebo tak možno nie s každým sa už stihneš stretnúť do konca roka. Aké by boli tvoje slova za rok 2024? No v prvom rade jedno veľké ďakujem. Ďakujem za to, že tí ľudia stále veria tejto myšlienke, stále dôverujú miestnej akčnej skupine, lebo to, že sme taká úspešná miestna akčná skupina, je vďaka v prvom rade členom, ktorí za ňou stoja, ktorí veria myšlienke, spájať sa, robiť spoločné veci. Ale aj povedal by som, že trošku tak ako kriticky rozmýšľať, niekedy aj dohadovať sa, debatovať na tieto témy, a že ako si nastaviť možno tie stratégie, ako si nastaviť spôsob aj čerpania, ako si nastaviť aktivity. Toto je všetko práve o tom, že sa stretávame, že sa počúvame, že o tom debatujeme a chceme tak trochu sa aj zriecť možno nejakej svojej výhody v prospech niekoho iného, menšieho, napríklad väčšia obec v prospech menšej obce. A toto je podľa mňa veľká vec, ktorá sa podarilo vďaka miestnej akčnej skupine urobiť, pretože tá, ako som spomínal, miestna skupina prepája nielen obce, ale prepája aj podnikateľov, prepája aj občiansky sektor, keďže sú tu 3 záujmové skupiny, ktoré sú povinne, dá sa povedať, v miestnej akčnej skupine integrované. Takže jedno veľké ďakujem členskej základni.
Ďakujem našim sponzorom, ako som už povedal, ktorí nám pomáhajú. Ďakujem aj mestu Ružomberok za naozaj korektnú spoluprácu, Kultúrnemu domu Ondreja Hlinku, hlavne pri realizovaní takýchto kultúrnych podujatí. Ďakujem Liptovcastu za to, že nás sprevádza týmto obdobím, lebo správne si povedal, túto spoluprácu už máme dlhodobejšie. A ja som veľmi rád, že prostredníctvom vás sa nám darí tieto dobré veci, zrealizované projekty, pekné diela dostávať medzi ľudí, aby sa o nich vedelo. Lebo častokrát je to tak, že sa urobí mnoho dobrého, ale v tom zhluku a v tom enormnom množstve informácií, ktoré sa k nám dostáva, častokrát zaniknú. Takže vďaka vám, vďaka vašej dobrej robote sa to dostáva medzi ľudí a má to úspech a my sa tomu tešíme. No a ako si povedal, nie som sám, a mnohé veci by ani neboli, keby sme nemali výborný tím, zložený, ktorí sú v miestnej skupine v kancelárii, zložený z Ivetky Kloptovej, Katky Čižmárikovej, Zuzany Gvizdovej, alebo Lenky Bošekovej. Takže toto sú všetko dámy a dievčatá, ktoré robia túto prácu zo srdca, pretože to chcú robiť, pretože majú radi Liptov, majú radi miesto, kde žijeme a to je to podľa mňa, čo nás všetkých posúva ďalej, lebo bez kvalitných ľudí, odborne zdatných ľudí, pomerne náročnú problematiku oblasti fondov sa nedá robiť. Takže zhrnieme to na slovo ďakujem. Určite, jedno veľké ďakujem. Ďakujeme aj my a vám, že môžeme byť spolu a že môžeme nejakým spôsobom fungovať a tešiť sa vzájomnej spolupráci, lebo to je asi najdôležitejšie. Je ešte niečo, čo by si chcel povedať? Už len na záver asi mi ostáva len popriať. Popriať jednak našim členom, aj nášmu tímu, a všetkým ľuďom, ktorí nás podporujú, ale aj tým, ktorí nás nepodporujú, ale nás len sledujú a možno nám prajú všetko dobré. Popriať im, aby sme sa mali radi, aby sme si dôverovali, pretože je to veľmi dôležité, a aby sme možno aj v situáciách, kedy nie vždy so sebou súhlasíme, a máme iný, odlišný názor, aby sme sa aspoň rešpektovali, pretože to nás dokáže preniesť aj cez tie ťažké chvíle, cez tie krízové chvíle. A tak ako si myslím, že svet je úžasne krásny, rôznorodý, farebný, s rôznymi odlišnosťami, tak veľmi si prajem, aby sme rešpektovali všetky tieto odlišnosti a hovorím, pri tej vzájomnej takej dôvere ľudskosti sa posúvali vzájomne ďalej, lebo bez týchto hodnôt by nebola ani miestna akčná skupina, bez týchto hodnôt podľa mňa by neboli ani iné spoločenstvá, možno ani rodiny. Takže opäť vráťme sa k tomu fundamentálnemu, možno k takej láske, porozumení, dôvere a rešpektu. Ďakujem veľmi krásne. Ja len poviem, že v čase, keď vysielame túto epizódu, tak je 25. december, to je to prvý sviatok vianočný, prvý sviatok, druhý sviatok? Prvý sviatok. Je to prvý sviatok vianočný. Ak nás sledujete presne v čase, keď prebieha premiéra tejto epizódy, tak ďakujeme za to, že ste si nás zaradili do tej istej partie medzi Pelíšky a všetky tie pekné vianočné rozprávky a Sám doma napríklad, ktoré máte možnosť počas Vianoc sledovať. Toto bol úplne posledný Liptovcast v roku 2024. Dovolte mi aj za nás, za redakciu, ak to môžem nazvať, za tým Liptovcastu, vám všetkým poďakovať, že ste boli s nami, že ste nás sledovali, že ste nás počúvali, že ste nás odporúčali vašim priateľom. Časy, kedy sú prázdniny a kedy sú sviatky, sú vhodné na to, aby si človek oddychoval a oddychol. Tak ak máte chuť oddychovať s nami, pozrite si aj niektoré naše ďalšie epizódy, ktoré pre vás sme nielen počas roku 2024 pripravovali. No a dovolte nám srdečne aj popriať všetko dobré do nového roka 2025 a popriať aj to, aby sme sa čo najviac mohli vidieť. Hoď je to také ťažké pre nás, lebo vy nás síce vidíte, my vás vidieť nemôžeme,
ale verím tomu, že rok 2025 aj vďaka aktivitám miestnej akčnej skupiny Dolný Liptov pripraví množstvo príležitostí na to, aby sme sa stretli napríklad na 3. Ondrejskom jarmoku alebo na 9. Valaška, však to bola. 9. Valaške. Šťastné a veselé zvyšné strávenie Vianoc, zvyšných dní vianočných a úspešný rok 2025 prajeme. A uvidíme sa už 1. januára vo vysielaní ďalšieho Liptovcastu. Začínam z hurta. Tešíme sa. Ďakujem za pozvanie a všetko dobré.